Dobrý deň, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii, kde by sme chceli zverejniť ďalšie závažné dôkazy toho, že Robert Kaliňák, toho času minister vnútra Slovenskej republiky, si zo štátneho majetku urobil súkromnú realitku s veľmi výhodným biznisom. Pred približne 2 týždňami sme sa na tomto mieste rozprávali o zámennej zmluve, kde Robert Kaliňák zamenil 2 extrémne lukratívne pozemky za 4 byty pre policajtov s odôvodnením, že museli akútne riešiť naliehavú zlú rodinnú situáciu niektorých policajtov, museli im zabezpečiť byty. V skutočnosti pri tej výmene som dal rečnícku otázku, že či teda manžel vymieňajúcej, čiže starosta v Rakune, že či je naozaj tak blízky človek Ladislava Baštrnáka, že s ním chodieva na polovačky do Južnej Afriky. Som veľmi rád a z tohto miesta ďakujem pánovi starostovi, že sa k tomu priznal, hoci teda argumenty, že si to platil sám, nie sú v tejto veci podstatné. Chcel som tým dokázať to, že Robert Kaliňák bez hanby naďalej jednoducho robí biznis s ľuďmi Ladislava Baštrnáka alebo priamo s Ladislavom Baštrnákom. A teda vtedy sme uverejnili to, že podľa nášho názoru v tejto veci okradol Robert Kaliňák práve tých policajtov, za ktorých chrbát sa zbabelo skrýva, o 1 000 000 eur, iba pri zámene týchto 2 relatívne malých pozemkov. A Robert Kaliňák sa to snažil cez svojho hovorcu spochybňovať. Je naozaj zaujímavé, že na tlačovke, kde sme očakávali, že vystúpi on a bude sa brániť, poslal prvýkrát, myslím si, že v histórii, aby ho išiel obhajovať iba jeho hovorca, pán Netík. Vtedy sme zverejnili odhady realitných kancelárií, že tie nehnuteľnosti, ktoré vlastne zamienial, jedna nehnuteľnosť bola v úplnom centre pri Kamennom námestí, vlastne budova Teska, hotel Kyjev na tej uličke za tým, čiže jedna nehnuteľnosť bola v úplnom centre Bratislavy s rozlohou 217 m2 a druhá bola zase na veľmi lukratívnom mieste vedľa tzv. Teda 3 veží na Bajkalskej ulici vedľa budúceho národného futbalového štadiónu. Tak sme zverejňovali vlastne odhady realitných kancelárií, že tieto pozemky mali teda v skutočnosti hodnotu o viac ako 1 000 000 eur vyššie, ako Robert Kaliňák zamenil a písal vo svojich znaleckých posudkoch, na ktoré sa odvolával. Čiže napríklad pri tomto pozemku nám vyšla hodnota na Bajkalskej ulici, to je pozemok vlastne pod touto budovou parkovisko, na približne 1,4 milióna eur. No čuduj sa svete, náhoda je blbec, tak sme išli aj na jedno, aj druhé miesto a na jednom aj na druhom mieste sme sa rozprávali vlastne iba s prvým človekom, ktorého sme stretli. Na Bajkalskej ulici s pánom, ktorý tam vlastne viac ako 20 rokov prevádzkuje ten bufet, alebo ako by sme ho nazvali, reštauráciu. A ten nám zrozený hovorí, že ako môže Robert Kaliňák tvrdiť, že ten pozemok nemá hodnotu ani 400 000 podľa jeho znaleckého posudku, ak on má znalecký posudok na to isté za 1,31 milióna eur spred 5 rokov. Čiže ak robil znalecký posudok nie človek blízky Robertovi Kaliňákovi, alebo robil si ho niekto druhý, tak ocenia ten znalecký posudok na 1,31 milióna eur v čase, kedy, povedzme si, že nebol realitný boom v Bratislave, ale keď Robert Kaliňák ide predávať alebo vymieňať štátny majetok svojmu kamarátovi a hlavne teda známemu pána Baštrnáka, ale teda kto je známy Baštrnáka, je známy aj Kaliňáka, aj Fica, tak v tom prípade zrazu znalec na ten istý pozemok, je tam rozdiel zanedbateľnej jednej malej parcely, ale však to si môžete potom pozrieť, tak zrazu na ten istý pozemok Robert Kaliňák, keď mení náš majetok, má v rukách znalecký posudok ani nie na 400 000 eur. 1,3 milióna a 400 000 je sakramentský rozdiel. Duplom, keď Kaliňák nacení ten pozemok v čase realitného boomu, vtedy, keď naozaj byty idú na dračku a pozemky dramaticky na hodnote narastli, tak on vtedy nacení ten pozemok ani nie za tretinu ceny, ako bol nacenený pred 5 rokmi. Čiže to je pozemok na Bajkalskej ulici, je k dispozícii aj znalecký posudok,
aj príloha k tomu znaleckému posudku. No a náhoda, ako som povedal, je blbec, tak sme išli aj sa pozrieť na ten druhý pozemok, na teda Rajskej ulici hneď vedľa Teska. Lebo keď sme si vypočuli pána hovorcu, pána ministra vnútra, tak sa tvárili, že to bol taký prebytočný majetok, oni vlastne nevedeli, čo s ním majú spraviť. Tak akože prišla takáto ponuka, tak to vymenili. Každý z nás, ak by akýkoľvek takýto nehnuteľný majetok mal, tak zrejme by sa snažil získať za neho čo najlepšiu cenu. A ak by vedel, že predáva niečo, čo predtým niekto druhý chcel kúpiť, tak logicky, že by asi oslovil aj toho, kto predtým mal záujem niečo kúpiť. Predstavte si vy, že mali by ste pozemok, niekto vás osloví, že či ten pozemok nepredáte, vy mu poviete, že nie je na predaj, ale za pár mesiacov si myslíte, že je na predaj. Každý z nás by bol hlúpy, ak by toho, kto o ten pozemok záujem mal, neoslovil. Čo si myslíte, že čo urobil pán minister vnútra? Pán minister vnútra dostal od človeka, ktorý podniká na susednej parcele, viacero žiadostí, ktorým prejavoval záujem od roku 2015, ktorým prejavoval záujem o odkúpenie týchto pozemkov na Rajskej ulici, hneď vedľa Teska, veľmi lukratívnych pozemkov. Dvakrát prejavil záujem o odkúpenie, jedenkrát o dlhodobý nájom. A čo si myslíte, že čo odpísalo ministerstvo vnútra? Ministerstvo vnútra odpísalo, ich prípadný odpredaj v súčasnosti nie je možný. Čiže ak sa niekto zaujíma o pozemok, a logicky očakáva, alebo môžeme očakávať, že zrejme chce zaplatiť trhovú cenu, tak ministerstvo vnútra ústami, alebo teda cez pána Roberta Pintera odpíše, že prípadný predaj tohto pozemku nie je možný. Hneď za pár mesiacov sa však začne spustiť celý mechanizmus, že najprv sa vyrobia nejaké znalecké posudky, ktoré sú výrazne teda nižšie, ako je trhová cena na tom mieste, a do roka sa celý biznis odklepe a zverejní sa to až, tuším, deň po voľbách, lebo teda náhodou, aby to niekomu neublížilo. Čiže neoslovíte ľudí, ktorí vám dajú ponuku, ktorí vás aktívne oslovujú, že ten pozemok chcú kúpiť, ale spravíte biznis s kamarátom Ladislava Baštrnáka, čiže v podstate s Ladislavom Baštrnákom. Pán Robert Pinter je ináč zaujímavá postavička. On je dnes generálny riaditeľ sekcie hnuteľného a nehnuteľného majetku na ministerstve vnútra. Keď si ale pozrieme jeho históriu, tak je to spolupodnikateľ v jednej firme s pánom Kým, Robertom Kaliňákom, Kým, Jánom Počiatkom vo firme Forest, ktorá prevádzkovala reštaurácie a ešte teda niektoré prevádzkuje po Bratislave. Robert Kaliňák od tohto pána za bagateľ kupuje podiel vo firme, následne podľa môjho názoru za odmenu sa stáva generálnym riaditeľom tejto sekcie. Zrazu z človeka, ktorý nemá žiadnu hodnosť, je major a už je z neho teda generálny riaditeľ a robí podľa tohto, čo tu je napísané a podľa týchto dôkazov špinavú prácu pre Roberta Kaliňáka. Ako by toho ale nebolo dosť. Jedna vec je zámenná zmluva, ktorá sa teda týka pozemkov na Rajeckej v absolútnom centre Bratislavy. Druhá vec, druhá je pozemok na Bajkalskej ulici. Ale ako sa hovorí, že s jedlom rastie chuť a Robert Kaliňák má veľmi veľkú chuť na naše spoločné peniaze. Pevne verím, že poznáte túto budovu, ktorá sa nachádza vlastne, toto je Zochová ulica, znova v absolútnom centre Bratislavy. Robert Kaliňák zvykne robiť biznis tak, že vymyslí si nejaký príbeh, že sa potrebuje vlastne niekoho zastať, nejaký problém vyriešiť a popri tom v tom pozadí sa urobí biznis, ktorý je extrémne výhodný pre jeho kamarátov, známych alebo známych Ladislava Baštrnáka. Aj v tomto prípade Robert Kaliňák si vymyslel biznis alebo teda príbeh o tom, ako potrebuje Bratislavčanom zjednodušiť vybavovanie dokladov. Tak našiel si budovu starej IKEA, ktorú vymienial, znova pochybnými spôsobmi vymienial za štátny majetok, bez akejkoľvek súťaže si tam našiel nájom, bez akejkoľvek súťaže ju rekonštruoval za ťažké milióny. Až následne UVO minulý týždeň konštatoval, že Robert Kaliňák, minister vnútra, porušil zákon. Nemal na to právo a robil to v rozpore so zákonom. Lenže je veľmi zaujímavé, že keď minister vnútra, a znova to hovorí o tom, že akým spôsobom minister vnútra
hospodári s našim majetkom a ako ho oceňuje, keď ide biznis, alebo keď ide o biznis jeho kamarátov. V tomto prípade súčasťou celej tej zámeny za starú budovu IKEA bola aj táto budova v úplnom centre Bratislavy. Keď sa nemýlim, pán Kaliňák ju ocenil za 4,8 milióna eur. Ani nie za 2 roky bola predaná inému záujemcovi za 7,5 milióna eur. 4,8 a 7,5 je rozdiel 2,7 milióna eur. Zjednodušenie o 60% drahšie, následne sa ukázala, že tá budova je hodná. Podľa našich odhadov tá budova je hodná ešte výrazne viac. A dnes to ale ťažko vieme dopátrať. Každopádne dnes máme v rukách dôkaz, že Robert Kaliňák v tomto prípade, v prípade zase zámeny zmluv pri starej IKEA, okradol všetkých nás o 2,7 milióna eur minimálne. Bo ešte raz, on sa môže tváriť v roku 2015 pri zámennej zmluve, že to má hodnotu tá budova 4,8. Ale keď v podstate obratom sa tá istá budova predá za 7,5, tak ten rozdiel je to, čo nám Robert Kaliňák ukradol. Robert Kaliňák si urobil biznis z našeho spoločného majetku a kde len pozrete nejakú zámennú zmluvu, ktorej sa tento človek dotkol, alebo kde jeho pravá ruka, pán Pinter, sa pod to podpísal, tak je za tým drastické podcenenie štátneho majetku a drastické okradnutie nás všetkých. Či to je pozemok na Rajskej ulici, kde nevypočul tých, ktorí pozemok chceli kúpiť a ich neoslovil, či to je pozemok na Bajkalskej ulici, kde máme dôkaz, znalecký posudok 1,3 a čuduj sa svete, Kaliňák má dôkaz, že znalecký posudok 400 000, alebo či tu je jednoznačný dôkaz, je cena, za ktorú predal minister vnútra alebo vymenil tento pozemok v úplnom centre Bratislavy obrovskú budovu za 4,8 a následne ten, ktorý ju vymenil, ju predáva ďalej na trhu za 7,5, čiže 2,7 milióna. Iba v týchto troch prípadoch Robert Kaliňák okradol Slovenskú republiku, to znamená nás všetkých, o 3,7 milióna eur. Obávam sa, že ak sa budeme pozerať na ďalšie prípady, kde tento človek robil zámeny v našom mene, bez akejkoľvek súťaže, tak tie škody budú dramaticky vyššie. A pýtam sa, čo tento človek ešte robí na slobode a duplom, čo robí v pozícii ministra vnútra. Nech sa páči. My už dlhodobo od začiatku volebného obdobia upozorňujeme, že pán Kaliňák presluhuje a že na poste ministra vnútra nemá čo hľadať a ako vidíte, musíme sa zaoberať namiesto konštruktívnych vecí, zdravotníctvo, školstvo, my sa musíme neustále zaoberať kauzami pána Kaliňáka. Je príznačné v tom príklade, čo spomínal Igor Matovič, postoj pána Kaliňáka. Kto iný ako minister vnútra by mal dodržiavať zákony? Keď sa zistí, že ministerstvo vnútra porušilo zákon, keď to skonštatuje Úrad pre verejné obstarávanie, tak minister vnútra čo povie? Nie, že prepáčte, porušil som zákon, uvediem to do nápravy, alebo spravím nápravu, alebo nahradím tú škodu, o ktorú som pripravil štát a teda všetkých občanov, ale povie, že sa proti tomu rozhodnutiu odvolá. A tu by som len chcela povedať, že je veľmi dôležité a mali by sme si veľmi dávať pozor na to, kto sa stane predsedom Úradu pre verejné obstarávanie. Tuto vidíte konkrétny príklad, aká je táto pozícia dôležitá, pretože ak tam bude nejaká politická bábka, oligarchami ovládaná bábka, ako nám to hrozí v prípade v prípade jedného kandidáta, tak potom si mecenaši v pozadí politických strán budú naďalej cícať tento štát. Čo sa týka tej schémy ohľadom Staromestskej ulice a výmeny pri klientskom centre, tak schéma, ktorú opísal denník N, v tomto prípade je presne schéma, ktorou sa pán Kaliňák riadi aj pri iných obchodoch. Čiže buď podcení budovu, následne je tá budova predaná za oveľa vyššiu cenu, alebo naopak, že niekto ju kúpi lacnejšie a on ju potom kúpi od tej dotyčnej osoby drahšie. Takže ešte raz vyzývame pána Kaliňáka, aby zverejnil zoznam všetkých zámen a predajov nehnuteľností. Nech sa nevyhovára, že to je v centrálnom registri zmluv, tam sú zmluvy len do roku 2011. My ho žiadame, aby zverejnil aj všetky zámeny, ktoré boli urobené predtým.
Čiže to je jedna vec. Druhá vec, uvidíme, čo povie na tieto nové prípady, budeme to pozorne sledovať a budeme pokračovať zajtra, pretože toto nie sú jediné prípady, ktoré pán Kaliňák s našim spoločným majetkom robí. Ďakujem. Môžem Oravová teatry v súvislosti s tou budovou na Rajskej. Keď ste, pán Matovič, hovorili, že tam bol už nejaký konkrétny záujemca, chcem sa len spýtať, aký je možno ten zákonný postup, či skutočne ministerstvo nemalo zákonnú povinnosť práve tomuto záujemcovi vyhovieť? Na upresnenie vyslovene. Priznám sa, že takto sme to neštudovali, že či malo povinnosť mu vyhovieť, ale ak by aj nemalo mu povinnosť vyhovieť, tak zdravý sedliacky rozum hovorí, že oslovím, keď chcem dobre pre štát, tak oslovím všetkých potenciálnych záujemcov. My sme prišli na tú Rajskú ulicu, prvého človeka, ktorého sme stretli, lebo sme išli do vedľajšej budovy a prvý človek nám povie, že tomu Kaliňákovi šibe, však ja mu tam píšem 3 žiadosti, mne odpíšu, že to není na predaj a on to v pohode si potom zamení hen s Baštrnákovým nejakým kamarátom. Čiže my keď sme našli iba tak náhodne jedného, koľko ich ďalších takýchto existuje, ktorí mali záujem o tie pozemky? Dnes to držia si pekne pod pokrievkou a povedia, že centrálny register zmluv. To, že niekto osloví ministerstvo vnútra, konkrétne, že má záujem o konkrétnu nehnuteľnosť, to nikde není zverejnené, bohužiaľ. Ani nikde nie sú zverejnené znalecké posudky. Čiže by som poprosil aj pána ministra Kaliňáka, bohužiaľ ministra, aby aj cez svojho hovorcu, keď dnes zase nebude mať odvahu a zase pošle hovorcu rozprávať, aby nás tu neopíjali rožkom, že veci sú zverejnené. Tak ako povedala Veronika Remišová. Poprvé sú zverejnené od roku 2011. My chceme vidieť biznis, ktorý Kaliňák robil od 2006. do 2010. Však tu sú 2 zámenné zmluvy a biznis jeden lepší ako druhý. Ale nie pre štát. Ale Kaliňák je zvolený ako dobrý hospodár, ktorý má spravovať naše peniaze. Aj to, čo on hovorí, že jeho 10 000 ľudí na ulici nezaujíma, lebo jeho krúžkovalo 350 000 ľudí. Nech mi donese jedného jediného na tlačovku, zlodej Kaliňák, ktorý príde a povie za tým mikrofónom, ja som volil Kaliňáka preto, aby ma okrádal. Jednoducho taký človek nie je. Tí ľudia ho volili preto, aby on dobre spravoval naše spoločné peniaze. On si urobil biznis z nášho spoločného majetku, súkromnú realitku s extrémne parádnym výnosom. Lebo však táto budova, podľa mňa zišlo by sa teraz pozrieť si ten znalecký posudok. Nech ho zverejnia. Na prvý pohľad to je obrovská budova. On to predal za 4,8 milióna, však vedľa je hotel Franken, neviem, jak sa to volá. Frankensteiner, alebo ako. Poďme sa opýtať ich, za čo sú ochotní predať tú svoju budovu. Však to je zlomok z toho obrovského niečoho, našeho spoločného štátneho, čo Kaliňák takýmto spôsobom predal. Tá budova možno v skutočnosti bude mať, keď budeme vidieť naozaj reálne znalecké posudky, možno 15 miliónov. A potom som zvedavý, akým šprintom bude utekať niekam na Bahamy, za Širokým alebo za druhými podvodníkmi, pán Kaliňák, keď sa ľudia nahnevajú a zoberú vidly do rúk. Lebo toto, čo on robí, tak iba provokuje. Toto je podhubie pre extrémizmus. Keď on nás tu jednoducho nehanebne, arogantne okráda a tu má nádherný dôkaz. 2,7 milióna eur, zrazu tá budova má hodnotu navyše za necelé 2 roky? Nie, on ju o tie minimálne 2,7 milióna podcenil, lebo jednoducho biznis pre kamarátov. Takisto ako s tým pozemkom na tej Bajkalskej. Ešte dnes finalizujeme ďalšie dôkazy, tak ako povedala Veronika Remišová. Keď sa to potvrdí dnes, čo s veľmi veľkou pravdepodobnosťou sa potvrdí, tak zajtra ľuďom na Slovensku padnú sánky. Je to ďalší biznis Roberta Kaliňáka. Ďalšie, čuduj sa svete, zámenné zmluvy, zrazu znova ten istý model. Ešte raz hovorím, on si urobil biznis, súkromnú realitku z našich spoločných nehnuteľností, z našich spoločných budov a pozemkov. Ten človek nemá čo byť nasledujúcu sekundu ministrom vnútra. Ten človek nemá čo byť nasledujúcu minútu na slobode a mal by byť vo vyšetrovacej väzbe. Kovačič Markíza, ostaňme pri tej staromestskej, predpokladám, že ministerstvo to bude nejako rozporovať a nebolo tam nejaké plnenie, niečo, čo nie je započítané? V zmysle, že rekonštrukcia starej IKEA alebo tak, je to vyslovene zámena? Nie, toto bolo čisto zámena. V tej zámennej zmluve nacenili tú budovu na 4,8 a čuduj sa svete, ten, kto zamenil, teda firma Vienna Invest, tak obratom potom predáva človeku, ktorý má blízko k GNT, alebo v minulosti mával blízko k GNT, pánovi Romanovi Venkovi za 7,5 milióna eur. Vyzerá to, že tam není za tým nič iné.
Ale keď chce Robert Kaliňák hrať s nami otvorenú hru, nech poprvé z Babelo neposiela svojho hovorcu a nevysvetľuje jeho biznisy a kšefty, lebo aj vtedy, keď sme hovorili o tých zámenných zmluvách, vtedy Robert Kaliňák bol zdravý, bol na zasadnutí vlády, bol v Bratislave, bol na ministerstve a on pošle svojho pikolíka, aby išiel vysvetľovať jeho špinavý biznis. Nie. Tu si on zobral spoločníka z firmy, aby bol generálnym riaditeľom sekcie, ešte ho nehanebne povýši na majora, hoci jednoducho na to nemá žiadne predpoklady. Generálny riaditeľ sekcie správy hnuteľného majetku, čiže generálny riaditeľ v podstate súkromnej Kaliňákovej realitky, lebo on si toto urobil z našeho spoločného majetku. A takýmto nehorázným spôsobom v podstate okráda nás všetkých. Pri tých 200 metroch štvorcových na tej Rajskej padla nejaká ponuka? Nepadla žiadna ponuka. V tej ponuke, ktorú my máme, tak nepadla žiadna ponuka, iba ten človek písal, že by mal záujem o odkúpenie tohto pozemku. Za koľko tvrdil, že by bol ochotný to kúpiť? Nepýtali sme sa ho na to. Ale ešte raz hovorím, tých záujemcov môže byť kopu. To mohli byť možno desiatky, dnes to nikto nevie. Jednoducho Kaliňák odpisuje záujemcom, že nie je na predaj, nie je to prebytočný majetok štátu, ale už v tom čase sa chystá biznis a už za chvíľku sa jednoducho urobí s niekým druhým. Hlavne, že počúvaj, bol si s Baštrnákom na polovačke v Juhoafrickej republike? Bol si? Dobre, tak s tebou spravím tú zmluvu. Akože nech mi aj teda pán starosta z Vrakune hovorí, že no my sme ale nie známi. Som zvedavý, kto by s nás išiel, a to nebolo raz na tej polovačke, kto by s nás išiel iba tak s niekým do Južnej Afriky na polovačku a nepoznal by ho. Tá Bajkalská, ten posudok bol robený za akým účelom? Ten človek chcel kúpiť ten pozemok? Tam je taký spor vlastne pri tom pozemku, že on v podstate žije v tom, že sprivatizoval tú budovu a zase s ministerstvom je v spore, že ten pozemok, zase ministerstvo tvrdí, že pozemok je ich a on sprivatizoval iba budovu. Tak on si vlastne z toho za tým účelom robil znalecký posudok. Či tam nebola motivácia to navyšovať? Predpokladám, on vlastne sa cíti poškodený, neviem, ale predpokladám ja, že keď raz je niekde pečiatka, že znalec a jeden znalec na to isté dá 1,3 milióna eur a Kaliňákov znalec dá necelých 400 000 eur, tak to predsa, tá gulatá pečiatka by mala mať nejakú váhu. Nemôže byť rozdiel v jednej a v druhej cene 300%. A ak teda povieme si, že to má právo ten znalec jeden ohodnotiť tak a druhý tak potom zrušme znalcov, sú nám úplne zbytoční. A vy to personifikujete na Roberta Kaliňáka a politickú zodpovednosť bez pochyby za niečo také má, ale tvrdíte, že o tom vedel? O týchto všetkých veciach? O tej IKEA samozrejme áno, ale o tej Bajkalskej napríklad. Ja som s ním mal stretnutie, to bolo možno 2 roky pred voľbami, kedy mi teda hovoril o tom, teda, že musíme sa zbaviť tých nehnuteľností, tých starých, čo máme hociaké akože v meste, povymieňať a v podstate už kedy mi to pripadalo, že mu takto očička blikali, že už bude biznis. Ja som ho vtedy vyvaroval, aby jednoducho nerobil na tom biznis. Zdalo sa mi, že nič sa nedieje, lebo vlastne tie zmluvy sa začali zverejňovať až potom po voľbách. Takže ja si osobne myslím, nie že si myslím, na 1000% o tom vedel a duplom, keď zajtra zverejníme ten ďalší prípad, tak to bude vidieť, že to je systémová chyba. A to nie je, že systémová chyba nejakého úradníka tam na 4 poschodia nižšie od Kaliňáka. Tu sú biznisy, všetko to sú rádovo milióny, desiatky miliónov eur. O tom samozrejme Kaliňák o tom vie, je to s jeho požehnaním. V tomto prípade, ktorý chcete teda zajtra riešiť, tak ide o koľko peňazí? Ide o veľa peňazí. O koľko? Nebudeme hovoriť. Ja by som ešte k tomu, že či o tom vedela, alebo nie, pre mňa je to úplne zbytočná debata, lebo tu na Slovensku sa rozmáha taká móda, že všetko sa hádže na úradníkov. Pán Danko tvrdí, že vlastne za otváranie listov môže nejaký úradníček, pán Guspán. Teraz dúfam, že pán Kaliňák nebude hovoriť, že to sa jeho netýka, že to úradník. Ja si myslím, že toto by bola veľká chyba, aby sme dovolili politikom, aby hádzali ich zodpovednosť na nejakých úradníkov a na zamestnancov jednotlivých ministerstiev. Takže či vedel alebo nevedel, v každom prípade za tieto zámeny pozemkov je zodpovedný on. Ja sa pýtam, keď ste sa pýtali najlepšia možná cena, či prejavil záujem alebo nie, na to máme Inštitút verejných súťaží, kde sa môže dosiahnuť najlepšia cena pre štát. Prečo pán Kaliňák nerobí verejné súťaže? Prečo ten majetok predáva takýmto spôsobom priamo niekomu, bez toho, aby si spravil
nejaký prieskum, alebo nie verejnú súťaž, aby dosiahol najlepšiu cenu. Takto sa predsa nespravuje verejný majetok. Dobrý deň, Zloraz rozhlas. Ja sa chcem spýtať ešte k tomu pozemku na Bajkalskej. Ministerstvo vtedy argumentovalo tou nižšou cenou, tou 400 000, myslím, tým, že vlastne tam tú budovu nevlastní a že tu tvorí ťarchu. Môže podľa vás tento fakt robiť ten rozdiel? My si pozreli list vlastníctva, v ťarchách nájdete žiadne ťarchy, čiže oficiálne na tom liste vlastníctva alebo na tom pozemku žiadna ťarcha nevezí, ale nech sa páči, nech zverejnia všetky znalecké posudky, nech zverejnia všetky zámeny, odkedy je Kaliňák ministrom, nech zverejnia všetky podklady k tomu, akým spôsobom k tým zámenám dospeli, k predajom nehnuteľností a nech si to naštudujeme. Budeme vidieť, ako je možné teda, že jeden znalec povie 400 000 a druhý 1,3 milióna. Ale krásne, ako to aj Veronika povedala, to je jak cez kopírák, jak z učebnice. Že keď Danko spácha niečo, alebo jeho priami ľudia, tak Danko si pošle svoju hovorkyňu a tá obhajuje, ako oni všetko robili v súlade so zákonom. Ale tým sa zároveň oni k tomu priznávajú. Čiže Kaliňák nemôže sa dnes teraz postaviť pred kamerou a povedať, on o ničom nevedel, to ten zlý Pinter spravil a zvali to na niekoho druhého. Už pri minulom zverejnení poslal svojho hovorcu, kde hovoril, že všetko urobili tak, ako bolo treba. Čiže jednoducho raz to posvetili, dnes im už nepomôže, že sa budú z toho vyvíňovať a budú náhodou hľadať cestičku, povedať, že Kaliňák je čistý, že on žiaden biznis nerobil. A ešte mám otázku k tým znalcom. Hovoríte, že podľa vás teda by mali byť zrejme nejak účelovo vyberaní, lebo im robia tie nižšie posudky tak, ako potrebujú. A oni píšu, že boli vysúťažení tí znalcovia cez elektronické trhovisko. Ako na toto reagujete? Myslím si, že v prípade Kaliňáka treba sa pozrieť aj na to, akým spôsobom títo znalci boli vysúťažení. Druhá vec je, niekto je vysúťažený a vysúťaží si nejakú rámcovú zmluvu, ale už mu nemusíte dať tú zákazku. A možno niekedy, ale to ako fabulujem, možno niekedy poviete tomu človeku, že dám ti zákazku, ale potrebujem takúto cenu. Nikto nevie dnes. Myslím si, že tento rozdiel v tých znaleckých posudkoch 400 000 za 1,3 milióna je na to, aby to niekto už skúmal z trestnoprávneho hľadiska. Alebo jednoducho niekto, kto má gulatú pečiatku súdneho znalca, si tu robí z nás srandu a pomáha biznismenovi v pozícii ministra vnútra, aby si robil biznis. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujeme.